Máme tu pripravené vyhlásenie víťazov podľa jednotlivých kategórií. Takže začneme kategóriou žien do 40 rokov. Tretie miesto Nikola Sibilová. Na druhom mieste Miroslava Vintáková, Danica Zvolen. A víťazkou 15. ročníka z Volenskej kolíny sa stala Jana Martinská, apatieka Roňany. Ešte poprosím pozvanie pre fotografov. Ďakujem. Ďalšia kategória žien, tretie miesto, Renata Bubová, Veselý Krtiš. Na druhom mieste Zuzana Šiberová, Jindra Šipy. Niečo tu vypadlo, niečo ako trenérovi, ale nevadí. Víťazkou tejto kategórie Martina Gregorcová. Multisport. Máme tu Martinu. Tak, bohužiaľ nemáme. Cena bude zaslaná. Ešte foto, nedýchať! Foto, nedýchať! Dobre. Ďakujem, prejdeme najmladšej mužskej kategórii, tretie miesto, Matej Šiber, Volenská Slatina. Takže Matka Šibera, prosím vás, buďte víťazom. A víťazov 15. ročníka z Volenskej kolíny v tejto kategórii sa stáva Boris Obergris Dynafi. Takže poprosíme znova prvé miesto nastúpenie víťazov Boris Obergris. Asi išiel nájde si mu do Bratislavy. Vede mi spomínala sa, prejde. Staršej kategórii mužov, tretie miesto,
Branislav Janošík. Na mieste druhom Jan Zvara Svetelkonáde. A víťaz dostal stál Miloš Hrinc Krát. Poprosím ešte o foto. Kategórii najstarších mestských veteránov. Tretie miesto, Štefan Bolc. Števo nám myslím, odišiel. Odišiel, áno. Beha inde. Druhé miesto, Stanislav Skačan. Vestiša. A víťazom sa stal Peter Vita, bežecký kusiač. Ďakujeme. A mám taký dojem, že sa môžete dostavila aj Martina Kráľa.
Máme ju tu, takže poprosím Martinu Gregorcovú. Prvá v kategórii žien, druhé kategórii žien. Nech sa páči na skupinu výťazov. A poprosíme ženy, ktoré sa zúčastnili a skončili to druhé a tretie. Ďakujem. Takže máme kompletnú ženskú kategóriu na skupinu výťazov. No, foto. Nedýchať. Dýchať. Môžete sa obliecť. Ďakujem. Vážení športoví priatelia, vyhlásení výsledkov. Skončil 15. ročník Smolenskej koridy úvodné preteky seriálu 3. ročníka Smolenskej bežeckej ligy. Ďakujem vám za účasť. A dovolte, aby som vás pozval na ďalšie 4 preteky Zvolenskej bežeckej ligy a na ďalší ročník Zvolenskej koridy 16. 1. aprílovú sobotu v budúci rok. Ďakujem ešte raz za účasť. Veľa športového šťastia a zdravia. Dovidenia vo Zvolenia o rok.